Pravda a sloboda nie sú luxus. Tuto máme mladých mužov. Dobrý večer, priatelia demokracie. Dobrý podvečer vám všetkým, ktorí ste vymenili to sladké piatkové predvíkendové nič nerobenie za to, aby ste prišli sem, za to, aby ste mohli svojou prítomnosťou povedať to, čo sa vám nepáči, aby ste mohli svojou prítomnosťou odkázať všetkým tým hore, že naozaj to nejde tak, ako si my predstavujeme. Áno! Dobrý podvečer vám všetkým, ktorí vieme, že demokracia nie je dar na veky, že demokracia je čosi, čo si treba brániť, čo treba chrániť a čo treba posilňovať. Preto sme tu a preto sa začína naše ďalšie, už 38. stretnutie. Veľký potlesk. Volám sa Zdeno Suchý a opäť sa pokúsim byť hlasom nás všetkých. Nebudem hovoriť teda len za seba, budem hovoriť za nás všetkých. Už 16 mesiacov sa takto stretávame, od decembra 2023. Máme obrovské množstvo ohlasov na to, čo sa tu deje. Nebudeme si ťahať medové motúzy, že je to všetko pozitívne. Občas sa nájdú aj negatívne reakcie, ale musím zase povedať tak, že to dobré, to pekné, to, čo nás posúva, to, čo nás motivuje, to, čo nás za každým naštartuje, urobme to znovu. Toho je podstatne viacej. Ak som hovoril o tých negatívach, žijeme v krajine, v ktorej si 44% obyvateľov myslí a verí tomu, že Rusko muselo zaútočiť na Ukrajinu, aby ochránilo po rusky hovoriacich svojich spoluobyvateľov. Tento nezmysel šíria nielen dezinformačné a konšpiračné médiá, ale žiaľ aj naši vysokí vládni predstavitelia. Náš minister zahraničných vecí Juraj Blanár to nedávno v televíznej debate bohorovne povedal, že na Donbase bolo zabitých 14 000 Rusov. Nehanbí sa takéto niečo povedať priamo v televízii, v priamom televíznom prenose. Áno, ten údaj 14 000 mŕtvych je potvrdený Organizáciou spojených národov, ale nie ako obetí z ruskej strany, ale ako obetí toho, čo sa na Donbase od roku 2014 deje. A on to takto prekrúti a žiaľ 44% obyvateľov Slovenska to spapá aj s navijákom. Ako na to reagovať? Jedine obrovským hamba vám! Rovnakých 44% Slovákov je presvedčených, že tieto naše protestné zhromaždenia sú organizované a financované zo zahraničia. Spomína sa predovšetkým meno Georgea Sorosa. Aj podpredseda Národnej rady, pán Tibor Gašpar, včera vyhlásil, že to si odcitujem, organizátori protivládnych mítingov sledujú len jediný cieľ, ochranu súkromných finančných záujmov viacerých verejne činných opozičných osôb a ich rodín. Toto povie v priamom prenose. Opäť, dá sa na to niečo iné ako hanba? Určite nie. Pán Gašpar odkazuje nám všetkým, že sme klamaní, že my, organizátori, nechceme, aby ste sa dozvedeli, kto z peňazí, ktoré nám prichádzajú, žije. Viem, že sa to veľmi ťažko chápe takýmto ľuďom, ktorí nie sú ochotní zadarmo ani len zahrabať v záhrade. Ale my to robíme naozaj na kolene, zadarmo, a ak to tu nejakým spôsobom platíme, tak z peňazí, ktoré dostávame od vás ako dary. Určite nie zo žiadneho zahraničia a s pánom Sorosom, aspoň ja som sa zatiaľ vôbec nestretol. Na tie tvrdenia o ochrane akýchsi finančných záujmov môžeme zase spustiť len to naše. Hanba im! Priatelia, žijeme v krajine, kde 49% ľudí je presvedčených, že Európska únia prenasleduje niektoré vlády pre ich politické názory. Veria tomuto naratívu aj preto, lebo to hovoria politici,
ktorých si sami zvolili a ktorým ešte stále slepo veria. Pripomína mi to vtip. Príde manžel domov a chytí manželku in flagranti. Ona sa mu vrhne okolo krku a hovorí: miláčik, Adam, len nechceš veriť svojim očiam viac ako mne. Takíto sú aj tí 49%, ktorí viac veria predstaviteľom nášho štátu ako svojim očiam pri pohľade do peňaženky, ktorí veria viac predstaviteľom štátu ako svojmu pohľadu na cenovky v obchodoch, ktorí veria viac tomu, čo im povedia, ako tomu, o čom by museli uvažovať. Dajme tretíkrát to známe. Hanba im! Ale poďme k niečomu príjemnejšiemu, krajšiemu. Ja som spomínal na začiatku, dostávame aj pozitívne ohlasy. Občas sa stretnem na ulici, v obchode, minulý týždeň dokonca na plavárni, s človekom, ktorý povie: sme radi, že to robíte, sme radi, že sa môžeme raz za 2 týždne stretnúť. Prosím vás, neprestávajte s tým, pokračujte ďalej. Vždy to tak naozaj pohľadí, vždy to tak pomôže. Nedávno som si v mailovej schránke našiel jeden krásny príspevok, ktorý tu odcitujem. Autorka ma prosila, aby som nezverejňoval jej identitu. Urobím to. Budem citovať. Niekoľko metrov od miesta našich zhromaždení je pamätník Štefánika. Na ňom je napísané: pravde veriť, pravdu žiť, pravdu brániť. Aj my chodíme na námestie hovoriť moci pravdu a vyjadriť nesúhlas s vládnou politikou s mocenskými, nedemokratickými spôsobmi. Odmietame váš štýl vládnutia na čele s premiérom. Chceme žiť v slobodnej demokratickej spoločnosti. Vyslovujeme naše nie, pretože nás nereprezentujete. Človek sa definuje aj tým, čo odmieta. My odmietame vás, pre ktorých sú dôležité kontá, vily, klamstvá, moc, beztrestnosť, vlastné výhody i surovosť. Nezáleží vám na nás. Preto chodíme protestovať a preto aj vytrváme. Nedáme si vziať skutočné ľudské hodnoty, slobodu, demokraciu a civilizovanú Európu. Prosím vás, počúvajte nás s porozumením. Ďakujem autorke tohto krásneho mailu ešte raz. To sú tie veci, ktoré nás nakopávajú, ktoré nás naštartujú znovu, aby sme to znovu a znovu pripravovali. Mne sa k tomuto jej krásnemu mailiku žiada dodať akurát to: vážení tam hore, prestaňte nás klamať, prestaňte nás strašiť, prestaňte nás ohlupovať vašimi nezmyselnými konšpiráciami. Myslíte na to, že nič tu nie je večne. Ani vy tu večne nebudete. A myslíte na to, s čím budete odchádzať do histórie. Áno! Milí priatelia demokracie, aj dnes tu máme veľmi zaujímavých hostí. Asi najaktívnejším mestom momentálne na Slovensku, čo sa týka protestov, čo sa týka takýchto zhromaždení, stretnutí, je Banská Bystrica. A mňa nesmierne teší, že prvý náš rečník, prvý náš host bude práve z tohto mesta pod Urpínom. Prišla k nám pani Iveta Škripková. Je riaditeľkou a dramaturgičkou BDNR. Ak neviete, čo je to tá skratka, Bábkové divadlo na ráz cestí. Za touto skratkou sa skrýva práve táto inštitúcia. Nemyslíte si, že ak som dal prvé, že Bábkové, že je to divadlo pre deti. Robia veci pre dospelých, robia veci pre mládež, robia naozaj veci, pri ktorých občas prejde mráz po chrbte. A za všetky tieto veľké veci, alebo veci pre veľkých, spomeniem inscenáciu na motívy knihy bieloruskej nobelovskej spisovateľky Svetlany Aleksievič Časy zo second handu, Koniec červeného človečika. Priznám sa, túto knižku mám už vyše roka na nočnom stolíku. Dokážem z nej prečítať tak 15 strán. A potom potrebujem niekoľko dní, možno že až niekoľko týždňov na to, aby som sa spamätal z toho, čo som si prečítal. Tá kniha je totižto výpoveďami ľudí, ktorí tie zlaté, červené časy second handu
bývalom Sovietskom zväze a krátko po jeho rozpade, to znamená v 90. rokoch, zažili na vlastnej koži a napriek tomu zostali tam, kde sú. To sú naozaj hrozné výpovede a nie sa prehrísť až na koniec tej zhruba 600-stranovej knihy. Je to naozaj smutné čítanie a zrejme také je aj predstavenie, ktoré Bábkové divadlo Na raz cestí robí. Ja tvrdím, že každá jedna inštitúcia je obrazom či odrazom jej vedenia. To môže byť malá kancelária, to môže byť štát. Aj štát je vždy taký, aký je jej vedenie. Chcete vedieť, aké je Bábkové divadlo Na raz cestí? Tak pozorne počúvajte pani riaditeľku Ivetu Škripkovú. Krásny večer, Poprad. Večer. Vážené Popračanky, vážení Popračania, je mi naozaj veľkou cťou a ďakujem za to, že môžem byť medzi vami a že ste ma sem pozvali. Mám ísť bližšie. Ďakujem, že ma budete počúvať. Je to úžasné, že sa môžeme zase takto stretnúť. Ja bývam pravidelnou účastníčkou protestov u nás v Banskej Bystrici a u nás sa traduje už dávno odpoveď na otázku, čo robíš v piatok? No to je úplne jasné, idem na protest. Stretávame sa už mesiace a každý piatok v Banskej Bystrici a je to zvláštny pozitívny zážitok zo spoločenstva ľudí, ktorí a ktoré sú najmä a predovšetkým za niečo. Za Európu, za mier na Ukrajine, za slušnosť, za ľudskosť. Za návrat hodnôt, ktoré sa od nástupu tejto vládnej garnitúry k moci vytratili z nášho verejného a politického života. Stretávame sa v Bystrici, Bratislava aj tu v Poprade, aby si mocní všimli, že nie sú pánmi Slovenska. A Slovensko nie je léno, ako to kedysi bývalo za feudalizmu. Aby si páni všimli, že majú spravovať veci verejné, lebo štát a spoločnosť patrí nám všetkým. Často dnes počúvame, nemiešajte sa do politiky. Najmä my, ľudia pracujúci v umení a v kultúre, bývame vyzývaní k tzv. Apolitickosti. Charita môže byť, tá nerobí politiku. Via juris nemôže byť, tí robia politiku. Divadlo môže byť, ale nie politické. Divák si chce oddychnúť a tak ďalej. Len pre Boha nerobte politiku. Ináč môžete pokojne žiť. Lenže umenie a náš život sú stále politickými. Ľudia vždy obhajujú isté hodnoty, spoločnosť si vždy niečo cení, viac alebo menej, a vždy vieme, čo dobré nás drží nad vodou. Osvietenstvo, biblické desatoro, Masarykov odkaz SNP, rok 68. alebo 89., pacifistické a feministické hnutie, európska demokracia a tak ďalej. To sú hodnoty, čo nám dávajú nádej. Nádej, ako prežiť problémy života. Človek je tvor politický, politika do nášho života patrí a bude to s nami, či to chceme alebo nechceme. A ak nám niekto radí, aby sme sa stali apolitickými, zámerne nás zbavuje práva zúčastňovať sa na riadení vecí verejných. Máme problém s mikrofónom. Nemáme. Áno, politika do nášho života patrí. Ale do nášho života nepatrí stranickosť. To, že jedna strana ovládne kultúru na Slovensku a všetko ostatné je potom nesprávne, protislovenské a protištátne. Jedna strana nemá mandát na normalizáciu všetkých, čo s ňou nesúhlasia.
A my tu na protestoch sa učíme, ako sa rešpektovať a nájsť zhodu v tom, čo je prospešné pre nás všetkých. A čo to je? Návrat k slušnosti, k ľudskosti, k kompetentnosti a k pravde. Začnem s pravdou. Z úradu vlády sa často ozýva, naposledy včera to hlásili v Slovenskom rozhlase, že organizátori a organizátorky protestov rozoštvávajú ľudí, sejú nenávisť, ba dokonca klamú, prekrúcajú fakty. Naposledy, teda včera, klamali o pripravovanom zákone pre mimovládne organizácie. Predtým klamali o transakčnej dani. Ešte predtým klamali o korupčnom zákone a o znížení trestov za krádeže. Potom klamali o zákone na prístup k informáciám a veľmi klamali o odvolávaní schopných a kompetentných ľudí bez udania dôvodu v kultúre alebo v enviro rezorte, v zdravotníctve. A najviac klamali o dosadzovaní vyvolených, nezdelaných stranických kádrov do vysokých funkcií. Klamali o návšteve predsedu vlády v Moskve. Dokonca klamali o tom, že na Ukrajine nie je vojna. O vulgárnych, hrubých, mizogínskych prejavoch súčasných pánov v parlamente. Aj o tom klamali. Veď keď sa chlap rozohní, no nepovie suka. Prepáčte, keď sa minister rozohní. Podľa vládnej garnitúry na námestiach stojíme a stojí spolu 10 000 klamárov a klamárok. Samozrejme bez vystavenia diagnózy renomovanými 500 slovenskými psychiatrami. Možno sa správna diagnóza na nás, čo tu stojíme, ešte nájde. Ak pán Kotlár dostane mandát skúmať, čo nakazilo nás a týchto ľudí, aký vírus zasiahol účastníkov na proteste. Pripravme sa, toto klamstvo dnes a tu teraz nevymyslíme. Podľa nich sme nerozumný, bezpríčetný dav, ktorý je oklamaný zahraničnými agentami a najatými mimovládkami, platenými, teraz neviem, či to poviem presne, z Ameriky, z Ruska, z Gruzínska, alebo možno z Európy. Nie, asi z Česka. Nechápu, že sme tu, lebo odmietame vládne, stranícke, smerácké, hlasácké a esenácké klamstvá. Náš bežný život sa mení na strach, čo bude s deťmi v škole. Na strach, či a kedy dostaneme termín k lekárovi. Či dokážeme vybaviť opateru starej mamy a za koľko. Či nás nepodviedli na katastri. Predavačky vo veľkoobchodoch sa boja, koľko košíkov tovaru zase zmizne. Bezdomovci sa boja, ktorý policajt ich dobije. Na úradoch, v inštitúciách sa každé ráno bojíme, koho z tých, čo sú odborne znalí a kompetentní, zase odvolajú a úplne nevedomé tupelá sa dostanú a stanú našimi šéfami a šéfkami. Nie, nič, čo sa doteraz udialo, nebolo dobré. A nie je to normálne. Je to hanba. Hanba parlamentu, hanba ministrom, hanba vláde. Hanba! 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 Na Ukrajine je vojna. Vojna je najhoršia a najkrutejšia vec, ktorá môže ľudí stretnúť. Pomáhajme, kým môžeme. Modlíme sa, nech nie je vojna. Putin je vojnový zločinec a vrah. Áno! Trump je šialený narcis, ktorý ničí Ameriku. Áno! Naše drahé deti odchádzajú do zahraničia, lebo ich tu nič dobré nečaká. Áno! A tak ďalej. Ako toto chceme prežiť? Dokedy budeme spolupracovať a dívať sa na tieto klamstvá? Budeme čakať dovtedy, kým nás nezničí rozpínajúce sa zlo? Ako čakali v Libérii, kde vojna medzi znepriateľnými skupinami trvala 13 rokov a priniesla 100 000 odbetí. Až raz
jedna mladá žena presvedčila ostatné ženy zo znepriateľených táborov, aby sa spojili bez ohľadu na vieru a odišli od svojich bojujúcich mužov. Prestali ich podporovať, ošetrovať, spávať s nimi, aby sa stretli na námestiach, spievali a modlili. A neodišli z námestí dovtedy, dokým sa neprestane v krajine bojovať. Trvalo to niekoľko mesiacov, ženy nespolupracovali s bojovníkmi a potom vojna prestala. Táto žena sa volala Roberta Gbove a získala Nobelovú cenu mieru. A stalo sa to nedávno, v roku 2011. Budeme teda čakať, dokým náš súčasný vládnuci muži neutrápia, nepozatvárajú, neskorumpujú, dokým sa nezbláznime z tých klamstiev. Pravda je katarzia. Mier je katarzia. Slušnosť je katarzia. Žiadne huliakanie, Fico osočovanie, podržtaškovanie a žiadna kleptokracia. My nie sme bezmenný dav. My sme ľudia, občania a občianky tejto krajiny a máme ju radi. Chceme slušné Slovensko, kde sa nenadáva ženám ani v parlamente, ani na ulici, ani doma. Kde sa deti tešia do školy, kde vlaky fungujú, kde policajti ozaj chránia, kde prokurátori neobhajujú zločincov, kde sa dá snívať. Kde sa dá snívať o tom, že si zaslúžime slušne žiť. Áno! Riaditeľka Bábkového divadla na raz cestí z Banskej Bystrice Iveta Škripková. Áno, chceme krajinu, kde sa dá slušne žiť. Slušne neznamená na veľkej nohe. Slušne znamená bez klamstiev, bez konšpirácií, bez osočovania, bez vulgarizmov z úst najvyšších predstaviteľov. Slušne znamená bez strachu o vlastnú budúcnosť. Slušne znamená s fungujúcim zdravotníctvom, s fungujúcim školstvom, s fungujúcimi sociálnymi vecami. Ozaj zdravotníctvo. Za 16 mesiacov našich stretnutí, našich zhromaždení tu na pódiu nevystúpil ani jeden predstaviteľ alebo jeden zástupca zdravotníckeho rezortu. Striedali sa tu učitelia, herci, spisovatelia, novinári, ochranári, športovci, podnikatelia, jednoducho taká všeho chuť. Ale zo zdravotníctva sa nám nepodarilo dostať sem nikoho. Dnes bude prelom. Naše dnešné stretnutie bude naozaj výnimočné, pretože prvýkrát vystúpi zástupca zdravotníctva. Bude ním Jan Blisca. Pravidelne chodíva na naše zhromaždenia. Teraz sa chce postaviť sem, na pódium, aby vám povedal, ako to vidí on zo svojho pohľadu. Keď sme sa pred 2 týždňami dohovárali na jeho možnom vystúpení na našom proteste, na zimnom štadióne tu v Poprade hrala práve Nitra, jeden zo zápasov play-off hokejovej extraligy. A Jan Blisca hovorí, ja neviem, či to bude dobre, pretože ja pochádzam z Nitry. My sme mu hovorili, tí ľudia, ktorí prídu sem, vedia, že tu sa hrá o niečo iné, ako o nejaký pochybný titul majstra Slovenska. Toto je totižto oveľa dôležitejší zápas. Potleskom prosím privítajte prvého zdravoťáka na našich stretnutiach, Jána Bliscu. Ahoj Poprad, ahoj Spiš. Začnem tak trošku ináč, ako to tu mám napísané. Je to zápas a je to vlastne aj také, že
keď je nás tu tak veľa a aj policajti sú tu a tak, a ja som si tak raz pomyslel, keď som videl taký zástup v tých Košiciach, ako prúdia tým mestom, tak som si povedal, my nepotrebujeme ani policajtov, my si štát ochránime sami, my si potrebujeme ochrániť tento štát. Ale poďme k môjmu prejavu. Pracujem ako sestra v nemocnici Spišskej Novej Vsi. Takže ako zdravotník by som vám mohol rozprávať, aké to bolo zlé v covidovom období. Ako sme mali v prvých mesiacoch pandémie nedostatok ochranných prostriedkov, ktoré skúpil z celého Slovenska obchodník a s požehnaním sociálnej vlády boli vyvezené do Čínskej ľudovo-demokratickej republiky. Áno. To bolo vtedy, keď pred zavedením lockdownu za vlády súdruha Pellegriniho lietadlo, ktoré malo ochranné pomôcky vyviesť, nechceli pustiť na letiská v susedných štátoch. Nie, ale bratislavské letisko ho s radosťou prijalo a vyviezlo ochranné prostriedky preč, do Číny. Mohol by som vám rozprávať o utrpení ľudí, ktorí s ťažkými zápalmi pľúc boli hospitalizovaní na hocktorom covidovom oddelení. V druhej vlne bol lockdown, ktorý politici zneužívali na demonštrácie a porušovanie opatrení, ako napríklad 17. novembra. A do 2 týždňov nám na oddelení postupne zomieralo s covidom priemerne 1,5 človeka denne. To máte 45 ľudí za mesiac. Predtým na takom bežnom internom oddelení priemerne zomieralo 6-7 ľudí. Je to smutné. A potom po službe som prišiel domov, zapol si správy v televízii, otvoril asociálne webové stránky a sledoval, ako politici dokážu bez rešpektu a úcty k ľudskému životu manipulovať jednoduchými ľuďmi a vyzývajú ľudí. Ruška dole, umelo vytvorený vírus. Stretávajte sa. Korona neexistuje. Pandémia na ovládnutie mocnými. Dnes tí istí politici volajú po dodržiavaní opatrení proti prenosu vírusu, slintačky a krivačky. A tým jednoduchým ľuďom to vôbec nepríde dôležité, že aj dnes majú dodržiavať nejaké opatrenia. Napríklad obmedzenie návštev prírody. Veď predsa pri tej slintačke a krivačke ani nezomierajú ľudia. Tak sa nad dodržiavaním nejakých opatrení vôbec nezamýšľajú. Im to docvakne, až keď pocítia, že náhle zdraže mäso, mlieko, potraviny. A najbizarnejšie je, že na porušovanie opatrení v čase covidu sľubia vyhlásiť amnestiu a po predčasných voľbách vrátiť covidové pokuty. Doslova ako irónia znie, že v čase konsolidácie vyberú ľuďom 4,5 miliardy. To je 4500 miliónov eur z vrecák ľudí a vrátia im 200 miliónov, ktoré tým jednoduchým ľuďom slúbili pred voľbami. A ľudia sa a teší sa zo sľúbených euríčiek, ktoré im tá hnusná covidová vláda zobrala. Fuj! Isto ste nezabudli na Ondřeja Daniša spred 2 týždňov. Vravel nám, ako máme byť kultúrni. V rámci kultúry by som vás mohol zaviesť do krajiny Haligandy. To je krajina z môjho detstva. Vysielali ju v televízii a hrali v nej Ucháň, Jožko Bednárik a Raťafák Ľubo Gregor. Boli to takí dvaja tuláci, ktorí hľadali krajinu, kde doslova padali pečené holuby do úst. Postupne prídu na to, že ak chcú dostať do brucha vytúžené dobroty, tak musia vynaložiť nejakú prácu. Roman Švec tiež pred 2 týždňami vravel, že každý host bude donútený tu nás spievať. Radšej to nezaspievam, ale tu je začiatok a koniec pesničky o krajine Haligande. Túžim po krajine, čo je príjma, po takej, kde v zime nie je zima. Po krajine, kde je všetko naj. Haliganda je tá zem, Haligandu hľadať chcem.
Haliganda je náš raj. A končí to takto. Ak si leňoch, ak si spáč, do tej zeme s nami ráč. Tam sa robiť nemusí. Mohol by som vám povedať po krajine Haligande, ktorú mnohí Slováci našli. Volia Ucháňa aj Raťafáka. Sú to takí tuláci. Niektorí nemá ani kde bývať, teda býva u nejakých kamarátov a podobne. Ďalší býva, alebo má nejakú vilu v Chorvátsku. A títo tým ľuďom slúbia, že tie pečené, veď viete čo, sľúbia aj splnia, že zo dňa na deň niekomu musia zvýšiť mzdu o 100 eur. Proste len tak, lebo to odhlasovali. A tí jednoduchí ľudia si pravdepodobne myslia, že peniaze rastú na stromoch, ako listy. A ja sa pýtam, ako príde k tomu taký pekár, ktorý aby zamestnancom mohol zvýšiť mzdu o 100 eur? Ekonomika vraví, že musí začať predávať viac výrobkov. Ľudia už nebudú kupovať jeden chlieb a 5 rožkov, budú kupovať 2 chleby a 15 rožkov. Ticho však, ľudia budú tučnejší, keď to budú robiť a budú potom viac chorí, alebo ten chlieb a rožok vyhodia. Je to ešte aj druhá možnosť. Kúpi menej kvalitné a lacnejšie suroviny, ušetrí na vstupoch. A sú tam zase dve možnosti. Ľudia budú jesť menej kvalitné potraviny, alebo im prestanú chutiť a nebudú ich kupovať a pekáren skrachuje. Skvelé, sociálne. Ešte je iná možnosť, ktorú môže spraviť. Prepustí zamestnanca, možno 2. Zvýši ostatným zamestnancom mzdu, ale 1, 2 prídu o prácu. Ostatní budú musieť viacej makať. A to je zase také skvelé a sociálne. A najlepšia možnosť asi bude, a nad tým sa nikto tak nezamýšľa, že jednoducho zvýši ceny výrobkov. To je najjednoduchšie riešenie. A to sa volá potom inflácia. Lenže to tým jednoduchým ľuďom vôbec nepríde, že čo to vlastne je. A kto na tom zvyšovaní minimálnej mzdy, na umelom zvyšovaní minimálnej mzdy, dopadne najhoršie? Zamyslí sa niekto nad tým? No predsa tí najzraniteľnejší, dôchodcovia, im ten socialistický mák dôchodky v priebehu roka zvýši o 4-8 eur mesačne. Chcú súdruhovia takýmto spôsobom vyriešiť otázku so zvyšujúcim sa počtom dôchodcov? A tak v konečnom dôsledku je umelé zvyšovanie len politický výmysel na ubudnutie jednoduchých ľudí. Keď sme už pri tom chlebe, ten, ktorý kupujem, stál v roku 2017 95 centov. Teraz stojí euro 99. To je viac ako 100%. A tá minimálna mzda, ktorú tak radi zvyšujú, stúpla v priebehu tých rokov o 72%. Ale ľudia sú radi. Ak na Slovensku nebudeme mať vzdelaných ľudí, podniky, ktoré budú vyrábať také kvalitné výrobky, ktoré budú vyvážať mimo republiku a peniaze za tie výrobky budú zo zahraničia prúdiť ku nám na Slovensko. Ak budeme cezhraničnou nákupnou turistikou vyvážať kapitál do zahraničia, tak dovtedy nemôžeme očakávať reálne zvýšenie miest. Sociálni demokrati, aká mafiáni, sa boja vzdelaných ľudí. A preto apelujem na vás, vzdelaní ľudia, rodičia, učitelia. Učte naše deti tak, aby nepodliehali demagogickým socialistom, ktorí nám z jednej strany berú chlieb a z druhej hádžu odrobinky. Politici, vás vyzývam, hľadajte prieniky, spájajte sa pre dobro občanov a verím, že ako kedysi v SDK sme porazili Mečiara, tak v nadchádzajúcich voľbách spojení porazíme Fica.
realita je, nájde sa 150 spravodlivých politikov, ktorí sa dokážu spojiť. Ďakujem. Áno, hľadajme prieniky, spájajme sa pre dobro, povedal Jan Blisca. Tak sa teda naozaj skúsme spojiť. Skúsme to nejakým spôsobom dotiahnuť tam, kam to dotiahnuť chceme. Myslím si, že jedným z prostriedkov alebo z možností spájania sa je aj hudba. Skôr ako uvediem hudobného hostia nášho dnešného, mám jeden taký krátky odkaz. Ak náhodou vo vzduchu cítite popcorn, to nie je náhoda, to je skutočnosť. Nemodifikovaná kukurica sa pečie tu, na tejto strane, vľavo od vás, a je zadarmo. No nezoberte to. Takže nech sa páči. Okrem toho, máme tu ešte zo pár zborníkov z nášho prvého roka stretnutí, to znamená od decembra 23 do decembra 24, ešte sú k dispozícii. A máme tam ešte, tuším, nejaké odznaky, nejaké ďalšie predmety, ktoré by vám mohli možno skrášliť deň a urobiť radosť. Takže nech sa páči, tu na tejto strane máme takéto niečo. No a teraz poďme k tomu hudobnému hosťovi. Dnes sme si pozvali sem do Popradu Eda Klenu, folklového a country speváka a textára. Je lídrom folklorokovej kapely Klena and Klenoty. Je rodákom z Prešova, no a my keď sme sa pred 2 týždňami dozvedeli, že Prešov prerušuje sériu protestov, sériu stretnutí, tak sme nahodili udicu a pán Klena sa veľmi rád nechal chytiť a máme ho tu. My, na rozdiel od Prešova, naše stretnutia nemôžeme prerušiť. Nemôžeme a nechceme. Pretože vieme, že ešte nie sme tam, kde sme chceli byť. Skôr teda, ako uvoľním priestor pánu Klenovi, jeden citát iného speváka, ten sa volal John Lennon. Povedal, nakoniec vždy všetko dobre dopadne. A ak to náhodou dobre nedopadlo, ešte nie je koniec. Takže my vydržíme do konca. My nekončíme, my pokračujeme. Spevák a textár Edo Klena. Dobrý večer. No áno, v Prešove to robí politická strana Demokrati a oni sa tak rozhodli teraz. Tak som tu, veľmi rád som prišiel a som veľmi potešený, jak to tu vyzerá. Je krajšie, keď to nerobí politická strana. To je také, ne? Za mňa. Ja vám zahrám 2 pesničky, dúfam, že sa vám budú aspoň trošku páčiť, že vás veľmi nerozosmutním. Poviem len toľko úvodom, že vlastne keby som chcel byť diktátorom na Slovensku, tak by som to nerobil inak, presne jak to robí vládna koalícia, proste, hej, prokurátor, médiá a tak. Ja myslím, že dospejú až k tomu, že vlastne ani toto tu nebude možné. Pravdepodobne bude treba zvážiť aj iné prostriedky, lebo oni v tom majú jasno a ich nejaké naše
stretnutia veľmi nevyrušujú. No, takže asi tak. Rozpoviem ti príbeh, poď sadni si ku mne, ako ľudia pili z otrávenej studne. Studňa, z ktorej pili, bola plná jedu, na miesto duše čistej mali dušu hnedú. Z ich rečí išla zloba a nenávisť k iným, ich skutky hnala pomsta, chuť ublížiť nevinným. A kričali bravo tým, čo studne otrávili. Budeme vám slúžiť, vám sme uverili. Je to smutný príbeh otrávených studní, z ktorých ľudia pili, až prestali byť ľuďmi. Ponížiť a udrieť, byť za to odmenený, ukradnúť, zbohatnúť, byť ešte povýšený, vysmievať sa pravde a obetiam vojny, ešte byť na to pyšný, byť so sebou spokojný, verne slúžiť tým, čo studne otrávili. Robte si, čo chcete, vám sme uverili. Rozpoviem ti príbeh, poď sadni si ku mne, ako ľudia pili z otrávenej studne. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak vám zahrám ešte jednu takú bojovnejšiu. Ono sa tvári, že je z Mexika, ale v podstate je to o našich banditoch. Toto je zem starých ľudí, pokračuj v putovaní, ak si zablúdil, kradne sa tu a podpláca. Kto môže nezbytočne tu čas nestráca. Toto je zem, kde líšky dali dobrú noc a banditom tu dobrovoľne dali moc. Všetku moc. Tu rodia sa ľudia starí, mladými neboli, ani sa nezdali, všetci stále spomínajú na časy, ktoré vlastne nikdy neboli. Toto je zem Pánu Bohu za chrbtom a banditi tu podnikajú vo veľkom. Vo všetkom. Na, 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 na. Vlastenci s vlajkou okupanta píli ako nár, kde sedia. Pivo, guláš a muzika, čo robia, ani nevedia. Toto je zem starých ľudí, závisť a zlo držia spolu. Táto zem nie je pre mladých. Uteč alebo bojuj, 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 bojuj. Táto zem nie je pre mladých. Takže buď bojuj alebo vypadni. Vládnu tu bandity a zlosť. Z
láskou sa spomína na temnú minulosť. Toto je zem, kde líšky dali dobrú noc. A banditom tu dobrovoľne dali moc. Všetku moc. Na, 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 Ďakujem, príjemný večer ešte. Držme sa. Takto teda spieva Edo Klena z Prešova. Ďakujem. My ešte chvíľu zostane na takej tej umeleckej vlne. Lenka Zemčáková je síce vyštudovaná zdravotná sestra, potom pracovala ako učiteľka, ale my ju poznáme predovšetkým ako herečku, moderátorku. Skôr ako ju pustím sem za mikrofón, ukradnem jednu myšlienku hercovi Slovenského národného divadla v Bratislave Robovi Rotovi. Ten na februárovom proteste v Bratislave oslovil prítomných asi takto. Milé pučistky, milí pučisti, milé pučíčatá. Všimol si totiž, že naozaj v tom dave pobieha pomerne veľa detí. Prečo toto hovorím? Pretože vy možno v tejto chvíli rozmýšľate, kto je to tá Lenka Zemčáková. Vaše deti ju určite poznajú. Vaše deti ju možno nepoznajú pod tým jej oficiálnym menom, ale ju poznajú ako Dorotku Svidorková. Dorotka Svidorková je mamou 3 detí a má jedno veľké a nádherné želanie. Chce, aby tie jej dečurence vychovávali svoje dečurence v krajine, ktorá si bude vážiť slušnosť, pravdu, slobodu a dôstojný život. A ja k tomu dodávam jedno. Ja by som si strašne želal, aby sa tá krajina volala Slovensko. Mikrofón dostáva Lenka Zemčáková alebo Dorotka Svidorková. Ahoj Poprad, skúška mikrofónu. Dnes pred vami nestojím ako herečka, ktorú možno poznáte v rôznych kostýmoch a z vystúpení. Dnes tu stojím ako obyčajná mama, dcéra a hlavne Slovenka. Nikdy som si nemyslela, že budem rečniť na proteste. No dnes už nemôžem mlčať. Mám plné zuby pokrytectva a arogancie moci, ktorá nami manipuluje a zabúda na to, čo je skutočne dôležité. Vláda Roberta Fica nám dookola vykladá o ochrane suverenity a národných záujmov, no jej činy svedčia o opaku. Hovorí o tom, ako chráni našu zvrchovanosť, ale je to len prázdna rétorika. Suverenita neznamená klamať vlastným občanom a potajomky nadbiehať cudzej moci. Súčasná vláda nám tvrdí, že chráni našu nezávislosť, ale zároveň nás podnecuje k tomu, aby sme sa pripojili k východnému impériu. Hanba! Kým my sa bojíme o našu budúcnosť, vláda sa prispôsobuje tým, ktorí jej vyhovujú podľa toho, aké sú momentálne geopolitické záujmy.
Robert Fico sa nás snaží presvedčiť, že je záchrancom demokracie. Ale jeho kroky nám ukazujú presný opak. Podporuje zákony, ktoré sú vychádzajúce z autoritárskych režimov a teraz sa snaží presadiť zákon proti mimovládnym organizáciám. Zákon, ktorý kritici právom nazývajú ruský zákon. Vláda nám tvrdí, že ide o európsky zákon a opozícia vraj len vymýšľa dôvody na protesty. No všetci veľmi dobre vieme, odkiaľ vietor fúka. Zákony, ktoré majú obmedziť občiansku spoločnosť, presadil Putinov režim v Rusku, aby umlčal kritikov. A presne to teraz skúša aj naša vláda. Pred očami nás klamú o morálke, ale za našimi chrbtami pletú politické intriky a hrajú dvojakú hru. Odstúpiť. Ako herečka a niekto, kto má blízko k slovenskej kultúre a umeniu, ma bolí, čo sa deje v tejto oblasti. Kultúra bola vždy miestom slobody, tvorivosti a kritického myslenia. Ale dnes vidíme, že na tieto veci už nie je priestor. Vláda, ktorá sa snaží zlikvidovať autonómiu kultúrnych inštitúcií, sa rozhodla rozdeliť spoločnosť na normálnych a nenormálnych. A ja ako súčasť popkultúry, len aby ste všetci vedeli, spadám do kategórie tých nenormálnych. Je nás väčšina! A práve preto vám hovorím, nedovolíme, aby naša kultúra bola premenená na stranickú nástenku. Naša kultúra prežila aj horšie veci a garantujem vám, že prežije aj túto vládu. Áno! Ako matka, myslím predovšetkým na deti. Na všetky deti na Slovensku, ktoré si zaslúžia zdravé a šťastné detstvo. A žiaľ, realita je trochu iná. Kto z vás počul o návrhu zákona z dielne Ministerstva práce? Ak prejde, stovky rodín prídu o príspevky, ktoré im pomáhajú postarať sa o deti so zdravotným znevýhodnením. Predstavte si matku 3 detí, z ktorých jedno má napríklad poruchu autistického spektra. Dnes nemôže chodiť do práce, pretože sa musí celodenne starať o svojho syna a možno ho voziť do špeciálnej školy, ktorú ani nemá vo svojom meste. Sotva to finančne ťahajú a teraz hrozí, že štát ich oberie o 950 eur mesačne o príspevok, ktorý im pomáha prežiť. Bez týchto peňazí by táto rodina neprežila. A takýchto rodín je mnoho. Je mi to veľmi ľúto, poznám rodičov detí so zdravotným znevýhodnením a viem, aké nočné mory prežívajú, pretože som jedným z týchto rodičov. Krajina, ktorá si nectí svojich najzraniteľnejších, nie je spravodlivá ani demokratická. Krajina, v ktorej sa deti so zdravotnými problémami stávajú len nechcenou príťažou, nemá budúcnosť. Áno! A namiesto toho, aby vláda riešila skutočné problémy, útočí na tých, ktorí sa snažia pomôcť tam, kde štát zlyháva, na mimovládne organizácie, občianske združenia a dobrovoľníkov. Títo ľudia roky suplujú štát tam, kde on zlyháva. Áno! Keď
keď sledujem, čo sa deje v tejto krajine, občas si pripadám ako v zlej rozprávke a to píšem rozprávky pre deti, takže mám dosť bujnú fantáziu. Ale toto by mi nenapadlo. Naši lídri sa zaoberajú absurdnými konšpiráciami a vymýšľajú si nezmysly, ako je napríklad tajná analýza, ktorá tvrdí, že vakcína premenia na geneticky modifikovanú kukuricu. A namiesto toho, aby sa venovala nemocniciam alebo školám, všetci riešime túto absurdnosť. To nie je rozprávka, ale to je naša realita, ktorej všetci odborníci bijú na poplach, ale vláda im stále neverí a verí nezmyslom. A teraz ako matka chcem povedať pár slov. Celý život som verila, že moje deti vyrastú v lepšej krajine, než akej vyrastali naši rodičia. Moja vlastná dcéra, múdre dievča, už na prahu dospelosti, mi povedala: mami, ja nechcem žiť v takomto Slovensku. A viete, čo to pre matku znamená? Znamená to, že jej dieťa nevidí svoju budúcnosť v tejto krajine. Chcem, aby raz moja dcéra mohla povedať: som hrdá, že žijem na Slovensku. Ano. Aby nemusela voliť medzi domovom a dôstojným životom. Ešte nie je neskoro. Ešte nie je neskoro vziať si našu krajinu späť. Demokraticky, slušne a odhodlane. Každý z nás môže niečo urobiť. A viem, že aj ja som mala chvíle, keď som si povedala, že zbalím rodinu a odídeme odtiaľto. Ale potom som si uvedomila, ak odídeme všetci, slušní, statoční ľudia, komu necháme Slovensko? Preto neutečiem, zostanem a budem bojovať pre vás, pre naše deti, pre moje deti, pre Slovensko. Pretože Slovensko zatiaľ stojí a stojí za to. A na záver by som sa s vami chcela podeliť o slová, ktoré ma držia nad vodou, keď mi je ťažko. A sú to verše Svetozára Hurbana Vajanského, ktorý napísal pred vyše 100 rokmi a ja som presvedčená o tom, že ich napísal pre nás tu a teraz. Buď verný svojim. To je prvé heslo. Buď čestný v mále, ohavný je klam. Buď tichý. Čo by milión hrdiel nieslo chvál či hán, súrmuk nebies výšinám. Tvoj čin nech svieti zjavno, nepokryte. Tvoj hlas nech zvučí mocne ako zvon. Nech jasá myseľ, jak lúč na úsvite. I spevom prstný nech sa vynie tón. Hor hlavu, prse von a napred čelo. Zriak priamy ctí a hanbiť sa je hlúpo. Muž čistou dušou ide žitím smelo. Hor hlavu, prse von a negáň tupo. Skôr ako sa dostaneme ďalej, mám tu jedno upozornenie od policajtov, ktorí nás aj dnes chránia a pomáhajú nám. Skontrolujte si, prosím vás, či máte kreditnú kartu, s ktorou ste odchádzali z domu. Jedna kreditná karta sa totiž to našla. Majú polícia, ktorá stojí kdesi tam pri tej záchrannej službe. Takže skúsim tak hmatnúť do vrecka, či máte tú kartu, s ktorou si odchádzali z domu. A ak nie, tak zastavte sa tam pri zdravotnej službe, údajne niekto z polície, ktorý vám tú kartu za dobré slovo vráti. Lenka Zemčáková sa vo svojom prejave pýtala: ak odídeme všetci slušní a statoční, komu tu necháme Slovensko? A zda poviem za nás všetkých: vážený pán premiér,
My nikam neodchádzame. No a keď už Lenka tu recitovala verše Svätozára Hurbana Vajanského, pridám aj ja ešte 4 veršíky z môjho repertoáru od môjho obľúbeného autora Jana Smreka o 5 podmienkach šťastného života. Zápasiť treba. Nikdy neujsť z boja. Nebáť sa rán, že sa nezahoja. Nepatriť nikdy medzi neveriacich. A milovať. A milovať, pretože pravda a láska jedného dňa musí zvíťaziť nad tým zlým, neláskavým, nepravdivým, nad lžou a nenávisťou. Pred 4 týždňami, keď som tu stál, tak som vám spomínal 6 českými levmi ovenčený film Vlny. Úvodným obrazom toho filmu je, keď hlavný hrdina prikladá do sporáka polienko, aby pocítil to teplo domova. Záverečný obraz je, keď jeho mladší brat robí presne to isté. Zoberie polienko a pokúša sa rozdúchať pahrebu a pokúša sa opäť vrátiť to teplo domova. Úplne nádherná metafora. Prečo to spomínam? Pretože to je naozaj obraz toho, že tá mladá generácia musí nahradiť tú staršiu, aby prikladala polienka. Aby prikladala pod ten oheň, ktorý sa musí jedného krásneho dňa rozhorieť. Oheň ako symbol tepla, oheň symbol života, oheň symbol možno aj revolúcie. Čo si podobné urobím teraz ja. Odovzdám tento mikrofón, ja ako najstarší, najmladšiemu rečníkovi dnes. Je ním študent Popradského starého Gimpla, to je to gymnázium na Kukučinovej ulici. Bude ním Oliver Kras. Ako teda chce on a vôbec mladá generácia prikladať tie ďalšie polienka? Oliver Kras. Dobrý večer, Poprad. Dobrý večer. Aby bolo samozrejme na začiatok úplne jasné, nie som nijak politicky organizovaný, ani platený, a už vôbec nie Georgeom Sorosom. Aby som tu dnes vystúpil, o to som požiadal ja sám. Iste vám niektorým prebehla myslou otázka, čo nám už len môže takýto mladý a neskúsený človek povedať. Áno, a ja mám stres. Ale oveľa väčší z toho, kam sa táto krajina uberá. Aj my mladí by sme mali hovoriť, ako to vidíme. Socializmus som na rozdiel od mnohých vás nezažil. Tie časy poznám len z rozprávania rodičov, starých rodičov, či na hodinách dejepisu v škole. V 89. ste práve vy boli v našom veku a išli ste s kľúčmi do ulic bojovať za to, aby ste vy a aj my, vaše deti, mali lepšiu budúcnosť. Za to, čo ste urobili, vám dnes, my mladí, ďakujeme. No je mi oveľa viac ľúto, že prešlo necelých 36 rokov a my tu opäť stojíme na námestiach, aby sme vyjadrili nesúhlas so smerovaním Slovenska smerom k Rusku. Slovensko má žiaľ aj mnoho veľkých problémov. Nechcem ukazovať prstom, ale práve vlády Roberta Fica tu vládnu 4. volebné obdobie a nesú za to veľkú zodpovednosť. Nos bolo Fica!
Dosť bolo piča! Dosť bolo piča! Dosť bolo piča! Dosť bolo piča! Zamyslíme sa teraz spoločne. Čo v tejto krajine naozaj funguje? Diaľnice? Prvýkrát tu z Bratislavy do Košíc Robert I, ešte vtedy neskúsený, sľuboval do roku 2010. Pre predstavu, vtedy som mal 4 roky. Zdravotníctvo? Tam bolo tunelovania viac ako dosť. A školstvo? Každý 5. vysokoškolák študuje v zahraničí a do budúcna ťažko dúfať, že sa to zmení. Väčšina mojich rovesníkov totiž uvažuje podobne. Horšie však je, že sa nechcú kvôli zlej politickej situácii vrátiť. Len za posledných 15 rokov odišlo zo Slovenska, podľa viacerých nepriateľských médií, okolo 350 000 mladých ľudí. To je ročne skoro 24 000. Na porovnanie, Kežmarok a Svit dokopy. Ročne. UNESCO tiež publikovalo štatistiku, v ktorej uvádza, že ročne odíde do zahraničia 3-krát viac študentov zo Slovenska ako z Česka. A prečo? Odchádzajú kvôli lepším školám, lepším životným podmienkam či lepšiemu uplatneniu na trhu práce s vyšším finančným ohodnotením. Aj keby mnohí veľmi radi ostali, okrem rodiny a priateľov ich tu nič nedrží. Takto sa krajina neriadi do psej matere. Ale viete čo? Jediná oblasť, o ktorú nemám obavy, je predsa ten šport. To, že tam odvládajú kotrmelec zad, sme mali možnosť vidieť priamo v prenose. Táto vláda je naozaj úžasná. Najskôr súbuje suverénnu politiku na všetky 4 svetové strany. Potom nadáva na USA a o našej vtedajšej prezidentke hlásali, že je ich agentka. O necelé 3 roky však Robert IV, teraz už skúsený, sám odcestuje do USA. Dlhodobo kritizuje Brusel, aké nariadenia dáva, ale ako náhle je na Slovensku problém, napríklad so slintačkou a krivačkou, Brusel mu je dobrý a žiada si od neho pomoc. Aha, prepáčte, zabudol som. Veď to len ďalší balík peňazí, nad ktorým budú slintať. A to, že oklamu voličov ozaj nikdy nebude pokrivenie ich predvolebných sľubov. Žiadam z tohto miesta vládu Slovenskej republiky, aby začala rozumne a transparentne spravovať našu krajinu, aby sa konečne vzdialila od Ruska a pripojila ku slobodnej a demokratickej Európe. Chceme byť pevnou súčasťou NATO a EÚ, nie ruským satelitom. Začnite konečne robiť to, na čo ste dostali mandát a riešte problémy ľudí, aby sme tu chceli žiť. Takto, ako to robíte vy, sa krajina neriadi do psej matere. Slovensko je Európa. A pokiaľ tu budeme na námestiach stať, tak aj to tak ostane. Myslia si, že sme hlúpi a všetko im prejde. Pravda však raz vyjde najavo. A ako hovorí jeden klasik, raz ten Rus odíde. No dúfajme, že z postu predsedu vlády Slovenskej republiky. Dosť bolo piča! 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 Ešte taká malá spomienka na november 89. Prosím vás, vyberte si svoje kľúčne. Zaštrngajme si. Ďakujem. A spoločne vydržíme.
hoci aj ja pôsobím na starom Gimply trošku v inej pozícii ako Oliver. Oliver nie je mojím žiakom, musím povedať žiaľ. Myslím si však, že jeho vystúpenie nám dáva nádej, že tá mladá generácia je naozaj svojím spôsobom odvážna. Že tá mladá generácia má v sebe čosi, čo nám dáva nejakú takú nádej. Že je to generácia, ktorá má na prvom mieste svojich záujmov možno niečo iné ako materiálne veci. Možno pravdu, možno tú lásku, možno to, čo má zvíťaziť nad tým zlom a nad tou nenávisťou. Ja vám teraz prezradím jednu vec. Oliver zajtra oslavuje svoje 18. narodeniny. Myslím si však, že dospelým sa stal už dnes tu tým, že dokázal vystúpiť a povedať to, čo si myslí. Dal si tak nádherný darček k narodeninám, na ktoré dúfam tak ľahko nezabudne. Oliver Kras. Všetko najlepšie. Priatelia, ja pevne verím, že my v týchto našich stretnutiach, v týchto našich zhromaždeniach budeme môcť pokračovať ďalej. Naša vláda sa nám totiž vyhráža, že zákonom o mimovládnych organizáciách nám takéto čosi neumožní. Tie mimovládky vraj zneužívajú, budem citovať, demokratické právo na zhromažďovanie na politické a súkromné záujmy. Opäť opakujem to, čo som povedal už na začiatku. Naše zhromaždenia organizuje platforma Poprať za demokraciu. Nie sme žiadna organizácia, nie sme žiadnym spôsobom napojení na žiadnu politickú stranu, sme len skupina iniciatívnych ľudí, ktorí nechcú byť ticho, keď nám kradnú základné demokratické práva. A my veru nebudeme ticho. Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nie, nebudeme. Najbližšie sa stretneme nie o 2, ale až o 3 týždne. O 2 týždne budú totiž to veľkonočné sviatky, tak aby sme to nenarúšali. Stretneme sa teda, zatiaľ to tak plánujeme, 25. apríla, v piatok 25. apríla. Sledujte prosím naše sociálne siete, sledujte naše zdroje a šírte ich ďalej. Šírte ich pre tých, ktorí sa ešte stále nezobudili. Pre tých, ktorí ešte stále veria viac tej našej vláde ako svojim očiam. Myslím, že som to už raz tu povedal, ale zopakujem to rád. Dosť Fica bude potom, keď nás, a nie len tu v Poprade, ale vo všetkých mestách na celom Slovensku bude dosť. A preto naozaj 25. apríla opäť tu na námestí svätého Egídia v Poprade. Veľmi vám ďakujem za všetko, čo sme tu dnes zažili, za váš potlesk, za vaše skandovanie, za vaše prejavy toho, že sa vám naozaj nepáči, čo sa u nás na Slovensku deje. Zakončíme to tak tradične, hymnou. Zaspieva nám ju Edo Klena. Prosím vás, pridajme sa všetci. Tu pre nás všetkých. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo.
ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.